Spišská kapitula dňa 13. marca 1976 Akadémia z príležitosti 200-ročného jubilea Spišskej diecézy. Zástupcovia štátnej správy na čele s pánom generálnym riaditeľom zo sekretariátu pri ministerstve kultúry, osvietený pán prelát kanoník spišskej sídelnej kapituly, vysokodôstojní a drahí oltárni bratia, velební pani bohoslovci, ctihodné sestry a milí diecézni veriaci. Ako Svetou stolicou splnomocnený miestny ordinár otváram týmto domácu krátku spomienkovú slávnosť k 200. výročiu založenia Spišského biskupstva blahej pamäti pápežom Piom VI dňa 13. marca roku 1776. Pripomínať si s nadšením významné deje minulosti svojho národa, zaznačené v dejinách, je milou a posvetnou povinnosťou. Okrúhle výročie, ktoré si dnes duchovne a plným právom oslavujeme za vašej početnej a spontanej účasti najprv v katedrálnom chráme koncelebrovanou svätou omšou i aktom osobitného vďakočinenia a teraz tu v budove biskupskej rezidencie neznamená, že si pripomíname začiatky kresťanstva v tejto oblasti vôbec, lebo to už tu predtým dávno bolo, pôsobilo, ba i prekvítalo v istých obdobiach po celé dlhé storočia, ako dodnes živosť viery nášho ľudu vydáva o tom nejedno svedectvo. Pred 200 rokmi však teprv nastal príhodný čas k uskutočneniu a možnosti samostatného cirkevného usporiadania. Už vtedy bola na tomto území činorodá viera, obetavá láska a vytrvalá nádej v Pánovi. Už na vtedajších generáciách boli zjavné účinky Božieho slova. Už dávno predtým stál tu katedrálny veľchrám pod ochranou svätého Martína, vynikajúceho nášho patróna, čo symbol jednoty kňazov i veriacich, ktorý svojou umeleckou krásou a pôvabom má nás po všetky veky nadchýňať ten chrám k mravnej kráse a čistote. Do ďalších dôb nech sa vzmáha a mohutne náš duchovný život. Nech sa prehlbuje naša viera a zocelujú naše charaktery, aby sme žili tu radostne, svorne a v pokoji so všetkými spoluobčanmi bez ohľadu, bez rozdielu na presvedčenie, na náboženské vierovyznanie alebo na rasu. V pokoji a na osoch celej ľudskej spoločnosti. Toto je moje blahoželanie jubilujúcej matke dieceze pri 200-ročnici.
s posvetnou pietou. Pozdravujem 12 doterajších sidelných biskupov, niekoľko desiatok kanoníkov, profesorov a stovky kňazov, všetkých kategórií, čo boli vychovaní v slávnom spiskom seminári a ordinovaní, ako povedal aj kazateľ, v katedrále svätého Martina. Do budúcnosti blízkej i ďalekej vyslovujem vrúcnú prosbu, aby dobrotivý Boh nášmu biskupstvu dával vždy len dobrých a horlivých kňazov i predstavených secundum coriezu, aby jeho dobrá povesť i naďalej bola zachovaná a aby sme nikdy nezabudli na slova božského veľkňaza: ja som cesta, pravda a život. V tomto duchu, milovaní bratia a sestry, ako i vy, vzácni hostia, ktorí svojou účasťou dokumentujete, že chcete tiež prispieť svojou dobrou vôľou k tomu, aby u nás v našej vlasti boli všetci občania uspokojení v akomkoľvek i duchovnom ohľade. V tomto duchu vás všetkých úprimne vítam, zo srdca pozdravujem a takto otváram túto spomienkovú slávnosť. Óda na spišské biskupstvo. Spievame všetci ako strom, keď vietor odýchne si v ňom. Náš Jeruzalem, hrad náš, Sion spišský, preslávne ho nebeského hradu predobraz, objímaj, túľ nás k sebe od kolísky, napájaj krvou, telom Krista živaj nás. Chválime jednohlasne krásu bytia, jak ti ju chráni svätý Martin, patron tvoj, cez všetky búrky, všetky vlnobytia, neohrozene trvaj, najmúdrejšie stoj, pri nás tu slabých v čase, v našom hlase nech znie hlas všetkých našich predkov nábožných. Ich viera, nádej, láska v jasnom jase, teší nás, i keď zarmúti nás stesk a vzdych. Si pokoj náš a radosť v duchu svetom, oáza vody živej, čistej, večitej, keď unavení putujeme svetom, nás posilni, nám oddych daj, nás pokrej. Spievajú biskupy, nech nie len ich, lež aj nás Kristus vykúpi. My nástupcovia apoštolov boli sme tu na a už nie sme. Keď sa to tak celkom presne vezme, my zjednotení s Božou voľou pasieme ďalej svoje stáda. Hoď zmrtví, ďalej pracujeme. Aká je tichá tvoja vláda, baránok Boží vykupiteľ zeme, baránok náš ty zmrtví stalý, čakáme verne v Galilejsku. A čo by sme to nepriznali, čakáme pravdu v búrke, v blesku, nie ako niekedy v Getsemani, kde si nás budil opustený. Nezabudli sme v umieraní,
že okrem teba spásy není. Keď prídeš súdiť naše hlavy a naše srdcia unavené, hlavná vec, daj nám život pravý, Ježiš, len seba oslávenie. Krypty sú tmavé v katedrále, kde spočívajú naše tela. Biskupstvo nás však živí stále, tajomstvo tela Spasiteľa a jeho krvi na oltári. Tajomstvo lásky neprestane, je pravda, pravda večné žiary. Ó Maranata, príď náš Pane. Spievajú kňazi, nech nás to nadchne a nie zmrazí. Opílio je po slovensky nie bača, iba strážca oviec, honelník. Berme to rusky, lebo česky, vždy je to na vinici pána robotník. To my sme, služobníci pána, orieme, sejeme, a ktože bude žať? Keď pieseň je už znotovaná, spievať ju treba pekne a nie pri nej spať. Spievame teda ako mladí, hoci už starí, mnohí celkom starí sme. Nám iba Kristus dobre radí a jeho slovo zo srdca nám nezmizne. Spievame komu? Baránkovi. A spievať jemu, to je ozaj ťažký kríž. Deň čo deň ťažší je, vždy nový, ale nás láka, volá, stále vábi výš. A v mnohorakom nebezpečí, keď zlyhávaj vzruch i obyčajný dych, v obete dobre si nás lieči, to je to krásne, oživuje usta tých. Náš Jeruzalem, Sion Spišský, všetko je dobré, keď si naša skala, hrad. Bol si nám, si a budeš blízky, za koho? Len za teba chceme umierať. Za Krista Pána, nášho Pána, vedieme k nemu slovenský náš zbožný ľud, náš Sion, nebeská ty brána, voláme v piesniach všetci, pozdravený buď. Spievaj Boží ľud, nie nám, lež Bohu sláva buď. My, ovce jeho pastviny, kráčame verne za ním. Ježiš, náš Pán jediný, za tebou s odhodlaním nevždy chce ísť z nás každý. A nech aj ide jednostaj. Ak to teba aj nás vraždí, i ako môže nájsť tvoj raj? Na slávny Sion naspíši, nech naša prosba letí, tam sa nám duša utíši a nech to všetci vedia, kde je náš slávny stánok Boží. Posvetili ho dávne stoletia. Nech dáva nám milosť, milosť množí, čo šepce srdce, ústa povedia. My sme tí od východu králi, čo zdarne našli Betlehem, keď sme si pred ním pokľakali, až zachvela sa celá zem v nás a v nás i stíšila sa, keď kvety púčať začali. Herodes neznal, čo je krása, ni to, že dietky mlčali. My s nimi tíško pejme odu na Sion, ten náš naspíši, my v Pánu Bohu máme pôdu, on živí nás, hlad utíši. Aj básnik spieva hymnus veľkonočný a nielen 200-ročný. Ovec svoju,
aj básnik vstal, tam pod kryváňom, z tajomnej čaše lásky pije, ex. Je opojený týmto ránom, slepotou daný na index. V mlčaní dobrom vytrvalý, končíme, sestry, bratia, dlhý pôst. Ťažkú noc mali sme, alkali, keď sme sa obávali o milosť. A ešte ťažšie naša viera kráčala cez ten temný les, ale to bolo, bolo včera. Dnes hore srdcia do nebies. Úsvit je víťazný a krásny, obdivuhodný večne. Nie? Kto so mnou si a veríš, žasní. A so mnou spievaj nadšene. Zázrak je to všetko, čo sa deje okolo nás. Aj v nás, aj v nás. Spíš nespí. Dvíha z beznádeje a teší práve v tento čas. Keď Kristus, pravda, z hrobu vstáva. To je úsvit iste najkrajší, jak táto putujúca správa, nič iné nás tak neblaží. A básnik plače, plesá, sám s vami. S vami je on sám, načúva. Nebojte sa, ja som to, pokoj vám. Záverom všetci, v zápale čistom, spievajme so žalmistom.
zasvietení páni, vysokodôstojní oltárni bratia, vysokovážení hostia. Dvestoročná oslava spišského biskupstva môže nás povzbudiť k pocitu vďačnosti a k zamysleniu, ako Božia láska a milosť pôsobila tu v týchto dvoch storočiach. Ale to je jeden pohľad. Tento sme prežívali v katedrále. Druhý nás môže viesť do minulosti, ale zas je tu otázka, či dnes oplatí sa takýto pohľad. Nebude to len akoby návšteva v múzeu alebo chvíľka romantickej spomienky na staré zlaté časy v uvozovkách. Nebude to nám prekážať pre prítomnosť, ktorú musíme zvládnuť v tom stále sa meniacom svete. Nie je pri takom pohľade nebezpečenstvo, že si tak s uspokojením povieme, ako sme prežili minulosť, že to všetko dobre skončilo a že to pre nás celkom obstojne dopadlo. Nemáme sa skôr pozerať do budúcnosti ako naspäť. No, dnes by sme mohli mať viac dôvodov, prečo by sme sa pri tejto príležitosti mali pozrieť aj do minulosti. Najprv sa pozrime nie ako historici, ale ako veriaci. Keď Syn Boží prišiel na svet, stal sa človekom a šiel na kríž, aby vošiel do svojej slávy zmŕtvych stania. Vtedy prišla neodvolateľne natrvalo spása sveta. Ja som cesta, pravda a život. Preto nie je cirkev Kristova tá, ktorá nepozerá naspäť ku krížu a nemyslí na to, že z otvoreného boku umierajúceho pána sa aj ona zrodila. Tu bol počiatok dejín spásy a tiež dejín cirkvi. V krivoľakých cestách ľudských dejín zostala táto spása v Kristovi Ježišovi prítomná a účinná. A preto pozerá kresťan naspäť, lebo tento pohľad na Kalváriu je prameňom dejín spásy, je začiatkom, ktorý musí mať svoje završenie, a to je vláda ukrižovaného a jeho lásky. A tak aj my dnes, keď oslavujeme toto skromné jubileum nášho biskupstva, aspoň letmo, dotknem sa jeho začiatkov, ako nám ich poznamenali historici, a to je zas ten iný pohľad. Niektorí najnovší badatelia dejín začínajú hovoriť o tom, že na území Spiša už v 8. storočí možno hovoriť o územnej cirkevnej organizácii. No, doteraz sa nenašli rukolapné historické dôkazy, a tak sa nemôžeme spoľahlivo o ne opierať. Vznik spišského prepoštstva, z ktorého pripojením Liptova a Oravy roku 1776 utvorilo sa spišské biskupstvo, obvykle sa dáva do súvisu s kolonizáciou Sasov na Spiši, respektíve s úsilím kráľa Imricha rozmnožiť počet cirkevných ustanovizní, o ktoré by sa mohol panovník bezpečne opierať v zápase so svojimi protivníkmi. Nemecká kolonizácia na Spiši a spor medzi Imrichom a Ondrejom o uhorský trón vplývali na utvorenie spišského prepoštstva. A hádam, boli aj bezprostrednou pohnútkou jeho vzniku. No hlavnú pohnútku a príčinu založenia prepoštstva je treba hľadať na poli čisto cirkevnom. Nemeckí kolonizátori, ako vo všetkom, podobne aj v cirkevnom ohľade, domáhali sa samostatnosti. Úsilie žiť, ako boli zvyknutí vo svojej starej vlasti. Uhorskí panovníci i plne rešpektovali a dali im privilégia, ktoré im zaručovali právo voliť si sudcov a cirkevných predstavených. Keď Bela IV. Zriadil prepoštstvo pre sedmohradských Sasov, a to o to vehementnejšie sa domáhali o také cirkevné zriadenie spišskí Nemci. Hoci spišské prepoštstvo sa zriadilo súčasne so sibinským, predsa bolo inej povahy ako sedmohradské, lebo nezaberalo pod svoju právomoc len Nemcov na Spiši, ale bolo teritoriálne presne vymedzené a právomoc prepošta sa rozprestierala na všetkých obyvateľov Spiša. Keď uvážime, že spišský prepošt bol cirkevným predstaveným všetkého obyvateľstva svojho územia, črta sa nám zjavne, že spišské prepoštstvo nevzniklo len kvôli spišským Nemcom a nie len z politických dôvodov,
ale hlavnou pohnutkou bolo vytvoriť cirkevnú organizáciu pre dušpastierske ciele v najodľahlejšej časti ostriomskej diecézy. Ba z rozsiahlých práv, ktoré mal zvlášť z počiatku spišský prepošt, vysvíta, že územie prepoštva pri jeho vzniku pokladalo sa akoby za samostatné biskupstvo. Spišská prepozitúra bola vyňatá spod jurisdikcie ostriomského arcibiskupa a bola podriadená priamo Svätej stolici. Neskorší ostrihomskí arcibiskupi čiastočne zrušili rozsiahlu právomoc spišských prepoštov. No, snahy utvoriť z tunajšieho prepoštva samostatnú diecézu boli hneď od začiatku 13. storočia. Ako prvý pokus o utvorenie samostatného spišského biskupstva sa spomína prípad prepošta Jakuba 1284 až 1301, ktorého dokumenty spomínajú ako spišského biskupa. Je tu však veľa nejasnosti okolo tohto titulu. Za spomienku stojí, že Jakub bol 9. veľprepošt, rodak zo Spiša, z Farkašoviec, z terajších Vlkoviec. Jestvujú dokumenty, ktoré on sám vystavil a sám sa uvádza ako spišský biskup. Jakobus miseratione divina episcopus cepusiensis. Jakubovo biskupstvo majú pred očami aj pápežské buly z 15. a 16. storočia, ktoré kostol svätého Martina v Spiši dôsledne nazývajú katedrálnym kostolom. No je isté, že táto hodnosť bola ad personam a neznamená to, že bol diecézným biskupom. Ostrihomský arcibiskup ho nazýva Vicarius Episcopus Noster. Po smrti Jakubovej neminulo ani pol storočia a otázka biskupstva sa znova dostala na pretras. Totiž kráľ Ľudovit Veľký a jeho nábožná manželka Alžbeta podali roku 1348 pápežovi Klementovi VI. Žiadosť o zriadenie spišského biskupstva. O podanej žiadosti vieme z buly Klementa VI. Zo dňa 17. mája 1348, ktorou delegovanej komisii nariadil, aby s miestnymi činiteľmi na Spiši i vypočutím ostriomského arcibiskupa zistila, či sú splnené všetky podmienky i čo do rozsiahlosti zamýšľanej diecézy, i čo do príjmu nového biskupa podľa uhorských zvyklostí. A skutočne, koncom novembra v útorok po sviatku svätého Ondreja prišli do spiskej kapitule opat Zikvrit zo svätého Benedika nad Hronom a Daniel opat Vyšehradský, aby podľa buly Klementa VI. Previedli vyšetrovanie. Na vyšetrovacom vypočutí sa zúčastnili prepošt kapitule, predstavení kláštorov Štiavník, Lapis Refugii z Červeného kláštora a farári zo Štvrtku, zo Smižian, zo Švaboviec a z Kežmarku a tiež niektorí šľachtici. No, čo vypovedali a aké informácie podali, nevedieť. Ale okolnosti nasvedčujú, že relácie pre chystané spišské biskupstvo boli prajné. Že nedošlo k založeniu biskupstva, vtedy dá sa predpokladať, že vec k pápežovi ani nedošla, ale zamrzla v Ostrihome pre neprajný postoj pána arcibiskupa. Vec sa nepodarila a to bola veľká škoda. Jedna z veľkých príčin, prečo v 16. a 17. storočí vec spišského biskupstva nepostúpila do štádia uskutočnenia, bola okolnosť, že od 16. storočia až po utvorenie biskupstva za Márie Terezie spišskými prepoštmi boli vždy vysvetení biskupy. A potom, kým pohnutky prepoštov v snahe o nezávislosť sú rázu cirkevno-náboženského, zatiaľ motívy ostriomských arcibiskupov, ktorí kládli prekážky, vyvierajú z dobového feudálneho ponímania Uhorska, čo sa uplatňovalo aj na cirkevnom poli. Diecézy úžasných rozmerov, na ktorých sú menšie ustanovizne, v závislom pomere upomínajú na feudálnych pánov a ich vazalov. Kým tento feudálny duch Uhorska bol silný, nedarilo sa ani myšlienke samostatného biskupstva. Musela prísť celocirkevná zmena, základná reforma, ktorá aj v cirkevných pomeroch dopomohla zriadiť menšie biskupstva a túto zmenu v celej cirkvi presadil Tridentský snem. Ideálom Tridentského snemu bolo dokonalé dušpastierstvo, biskup, pastier, ktorý pozná svoje ovečky a oni poznajú jeho. Keď nastúpil na ostriomský arcibiskupský stolec Peter Pázmaň v 1616,
ktorý bol osobitne povolaný, aby dopomohol zvíťaziť duchu tridenského snemu v Uhorsku, do svojho reformného veľkolepého plánu pojal aj utvorenie menší diecéz. Sám urobil plán, ako rozdeliť ostriomskú diecézu a predostrel ho roku 1629 v Trnave na diecéznej synode. Medzi novými diecézami spomína na prvom mieste spišskú diecézu, lebo ako hovorí pásmani, tam už predtým biskup bol. Na druhom mieste navrhoval gemerské biskupstvo so sídlom v Rožňave a na treťom označil turčianske, ku ktorému by patril Turiec zvolen s majetkami prepoštev na území Turca a Liptova. Štvrté malo byť novohradské. No, na uskutočnenie plánu sa muselo čakať ešte 150 rokov. Zavinila to nešťastná náhoda. Objavil sa falzifikát tzv. Silvestrovskej buly. Podľa nej Svätá stolica udelala svätému Štefanovi a jeho nástupcom na uhorskom tróne právomoc miesto pápeža zriadovať, zaplňovať, ba aj riadiť všetky založené alebo založiť sa majúce biskupstva. Absolutistickým panovníkom prichádzala táto bula veľmi vhod a preto sa chceli aj podľa nej riadiť. A tak za panovania Leopolda I., Karola II., vec spišského biskupstva a ostatných plánovaných nepokročila. Neurgovala to ani Svätá stolica, ani cirkevné kruhy uhorské. Keď nastúpila na trón Mária Terezia 1740 až 1780, ktorej záležalo na riadnom duchovnom vedení poddaných, vec biskupstiev sa nedala viac odkladať. Po predbežnom rokovaní so Svätou stolicou, čoho výsledkom bola bula Pia VI. Romanus Pontifex, Mária kráľovským dekretom zo dňa 15. januára 1776 vykrojila z ostriomskej diecézy spišské biskupstvo a ostatné podľa plánov, ktoré svojho času vyhotovil pásmaň. Za prvého biskupa spišskej diecézy menovala vacovského kanonika Karola Salbeka, ktorý 11. novembra 1776 vo sviatok svätého Martina, patróna spišskej diecézy, slávnostne nastúpil na biskupský stolec. A tak začala história spišskej diecézy, ktorá v dejinách svojho veriaceho ľudu pod Tatrami vždy zohrala jednu z vedúcich úloh, či to na poli cirkevnom, kultúrnom, alebo i hospodárskom. To však už nie je možné v tak krátkom časom rozpäti pospomínať. Za zmienku však stojí obdobie Bernolákovcov, keď práve tu na Spiši biskup Pirker zaklada učiteľský ústav s vyučovacím jazykom latinským, nemeckým, ale aj slovenským. Bol to ústav jedinečný v celom Uhorsku, ba v strednej Európe. Za zmienku stojí aj matičné obdobie, ktoré donieslo obrodu národného upovedomenia a konečne veľká duchovná úroveň výchovy kňazstva v spišskom seminári a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Nie som povolaný na to, aby som charakterizoval súčasný stav duchovnej a kultúrnej výšky dnešného spišského kňazstva. Ale ak zhrniem zmienky cirkevnej hierarchie a štátnych činiteľov, spišské kňazstvo z prevážnej väčšiny vedelo vždy zaujať správne stanovisko k súčasným myšlienkovým prúdom, aby svoju úlohu splnilo čestne, ako teraz v prítomnosti, tak aj v budúcnosti cirkevných dejín svojej diecézy. Lebo dnešné kňazstvo už neraz dokázalo, ako miluje svoju diecézu a vie pre ňu urobiť všetko, lebo si uvedomuje, že jeho poslaním je, aby zachránilo nenahraditeľné poklady viery otcov pre budúce generácie. A to je prianím nás všetkých, aby sme boli na to súci a schopní. A preto sa v tomto jubilejnom roku zaoberáme minulosťou, lebo nechceme pohrdať našimi predchodcami. Vieme, že mali svoj barok, svoju neogotiku, svoje bombastické reči alebo zvyklosti, ktoré nám už dnes nepasujú. Ale oni verili, dúfali a milovali. A my musíme robiť to isté novým spôsobom, keď chceme ostať cirkvou Kristovou a obstať v súčasnom svete. Naše biskupstvo jubiluje. Ale o čo krajšia by bola naša oslava, keby sme mali povedomie, že všetci kňazi sú v pastorácii. Keby tu medzi nami stál v poradí 13. biskup, ktorý by ho zodpovedne viedol. No,
Na teraz spojme sa modlitbami našich veriacich, ktorí po našich kostoloch prosia slovami. Z hlbokej ponižnosti prosíme ťa, Pane, dožiť svojej nekonečnej dobrotivosti našej diecéze za biskupa toho, ktorý by sa i tebe pre svetú starostlivosť o nás páčil, aj pre príkladnú vládu ustavične bol ctený na oslavu tvojho mena. O to prosí náš Boží ľud, a to máme prosiť ešte horlivejšie my, ktorí lepšie chápeme, čo znamená pre toto územie biskup. Sme však presvedčení, že sa dožijeme aj tejto chvíle, kedy na vrchu svätého Martina privítame nového arcipastiera. Ďakujem. V tunajšej veľkej jedálne zbližšia pozrieme na tieto portréty všetkých 12 biskupov, ordinárov, ktorí od roku 1776 spravovali spisku diecézu, zistíme, že podľa vtedajšieho zvyku každý jeden mal svoj zvláštny biskupský erb s latinským nápisom, napríklad Crucis Amore, Fructus honoris onus, sobrie pie et juste, fide et caritate, alebo Angelus suis mandavit et te, ktorým chceli naznačiť duchovný zmer vedenia sebe zverenej diecézy. Každý jeden z 12 bol vyhranenou osobnosťou, s osobitným vzdelaním, s individuálnou povahou, ich spoločenskými názormi, prispôsobenými svojej dobe. A práve v tejto rozmanitosti zmyslenia, schopnosti a iných osobných vlastností vidíme tie prirodzené, ľudské a meniteľné črty na tvári cirkvi i diecézy. Tak, ako za to vernom plnení Kristom vytýčeného spoločného programu, to jest učiť národy a pracovať pre spásu nesmrteľných duší, duchovných synov a Božieho ľudu, vidíme naozaj to božské, naozaj to hodnotné, čiže nemeniteľné prvky cirkvi a diecézy. Čo je zrejme, že osobnosť a spoločnosť, to je biskup a diecéza, mohol by som povedať biskup a kapitula, jedno žije pre druhého. Ako dodnes platí axióma o všeobecnej cirkvi, že ubi Petrus, ibi Ecclesia, analogicky platí aj o diecézi, že ubi Episcopus, ibi Diecézis. S povinnosťou a povinnosťou nás diecezánov je túto spojenosť s každočasným biskupom neoslabovať, ale sebadisciplinovane ju posilňovať. Ako milosť a láska Ducha Svätého vyžaruje z každého človeka, to bož kňaza omilosteného, tak ten samý duch aj na vonok, tak rečeno rukolapne spravuje a riadi všeobecnú cirkev i každú diecézu jednotlivo. Pre krátkosť času, lebo mám len krátky čas vymeraný, len letmo načrtnem tie tri komponenty zo života našej diecézy, ktorý mi Duch Svätý viditeľne dal na javo, že nie ľudia, čiže dočasní predstavitelia cirkvi, ale on riadi a spravuje jak všeobecnú cirkev, tak aj diecézy, pretože on je hlavou tela cirkvi. Tu v tejto zále po vzývaní Ducha Svätého v katedráli bola otvorená prvá synoda diecézy, prvá na území bývalej Československej republiky a schválené, neskôr tlačov vydané, synodálne ustanovenia spiskej diecézy, ku ktorým, ako ku skvelému reformnému dielu, nazvanému ináč malým kódexom diecézy,
blahoželala sama Svätá stolica. Druhým komponentom bolo obnovenie a rozšírenie úcty a lásky ku nášmu božskému spasiteľovi v sviatosti oltárnej, a to jednak založením spolku kňazov adorátorov s povinnosťou odbaviť týždenne jednu hodinku v tichej adorácii a jednak obnovením arcibratstva večnej poklony. Takže dnes niet v diecézi ani jedného dňa, že by sa aspoň v jednom chráme nekonala verejná poklona prevelebnej sviatosti. Tretím komponentom je predtým nevídané oduševnenie veriacich za rozšírenie kráľovstva Kristovo na zemi, ktoré prejavili mimoriadnou hmotnou obetavosťou, najmä pri stavbách nových kostolov a farských budov. Veď skoro neuveriteľné je, že za posledných niekoľko desaťročí bolo postavených v diecézi 16 nových kostolov, 17 farských budov, ako i 10 zväčšených kostolov. A do tohto počtu nie sú zahrnuté ešte novopostavené budovy v Pískej kapituli a v Levoči. Pričom treba spomenúť práve prevádzanú generálnu opravu našej katedrály pri zácnej hmotnej podpory štátnej kultovej správy. Z týchto troch a mnohých ďalších komponentov je zrejmé, že tvorčí duch svätý bol a je dodnes skutočnou dušou tela cirkvi vôbec, teda aj našej diecézy. A keďže duch svätý v cirkvi stále prebýva, cirkev a s ňou i diecéza zostáva stále živá, večne mladá a plná rozvoja. Cirkev, ktorej by nebol citeľný vliv Ducha Svätého, tá neprinášala by ovocie Ducha Svätého, akým je láska, radosť, pokoj a zhovievavosť, dobrota a vernosť a sebaovládanie. Cirkev, ktorá taktizuje, úraduje, propaguje viac, než miluje, tá svet neobráti. Ako môžem ísť v šľapajách nášho nebeského majstra na Kalváriu, keď nemáme ochoty k obetiam? Veden z obeti sa rodí láska, obeť mi žije a rastie, bez obeti umiera. Cirkev aj v našej dobe potrebuje viac ohňa lásky a bratstva. Aj my, členovia spiskej diecézy, cítime potrebu obetmi prispievať, jednak stálemu zrastu lásky a k posvedcovaniu cirkvi a diecézy a jednak k tomu všeobecnému mieru, ktorý azda nikdy nebol tak naliehavo potrebný ako práve dnes a o ktorý sa aj naše duchovenstvo prizvukujem vždy v súlade s pokynmi Svätej stolice zaslúžilo. A na záver, ja ako jeden z najstarších duchovných tejto diecézy, ktorej už celých 60 rokov slúžim, prosím vás všetky spolu diecezánov, milujte sa navzájom, milujte a navštevujte svoju Almu Mater, matku diecézu a jej 700-ročnú katedrálu, ktorej ste sa s väčšinou zrodili pre kňazstvo, ktorej ste ako bohoslovci príkladne prispievali k lesku slávnosti bohoslúžieb a vzorne na cvičení zborovým spevom, najmä gregoriánskym, vynikajúco spolupôsobili, ktorej ste sa často schádzali pri svojich kňazských, či už 25 alebo 50 ročných jubileách, a ktorá vám dnes pripomína všetko to, čo vám kedysi slávna kapitula, najmä v duchovných daroch, veľkodušne poskytovala, aby ste ostali verní božskému majstru a svojmu kňazskému povolaniu. Napokon ešte tu všeobecne vyslovenú mienku, prosbu, čím častejšie pokľaknite aspoň duchu pred svatostánkom káplnky Božieho tela, či zvanej zápolskej perlito našej katedrály, a vrúcuje prosbe božského spasiteľa, aby našej prevzásej katedrály už 11 rokov osirelej, čím skôr prideril podľa svojho božského srdca hodného arcipastiera biskupa, pod vedením ktorého by naša 200-ročná diecéza aj v ďalších rokoch prekvitala a prinášala veľa zdravie ovocia pre svätú slávu Božiu, pre duševné dobro kléru a Božieho ľudu, i pre tuzemské blaho našej Slovenskej socialistickej republiky.
ako sa rodila spišská diecéza. Po 500-ročných preťahoch a pokusoch založiť spišskú diecézu prikročila konečne k dielu Mária Terézia. Ostrihomská arcidiecéza sa upráznila smrťou arcibiskupa Františka Barkócio v roku 1765 a zároveň sa upráznilo aj spišské prepoštstvo smrťou Karola Zbiška, prepošta 1774. Tiež zrušenie jezuitského rádu 1773 hralo tú svoju úlohu pre dotovanie diecézy. Myšlienka na utvorenie troch diecéz zaujala vážne Máriu Teréziu koncom roku 1773. Poverila dvoch mužov vypracovaním plánu zriadenia týchto diecéz. Boli to František Koller, brat vesprímskeho biskupa, poradca kráľovnej v uhorských záležitostiach a ostrihomský kanoník Juraj Rychvaldský, ktorý bol predtým tajomníkom arcibiskupa Barkociho, rodáka z Bardejova. Rychvaldský navrhol otrhnúť isté územie od ostrihomskej arcidiecézy a zriadiť na ňom spišské, banskobystrické a jasovské biskupstvo. Koller doručil tento návrh kráľovnej 7. apríla 1774 v mene referenta Urméniho. Koncom novembra 1775 cisárovna sa radila o pláne v Bratislave s kaločským arcibiskupom Jozefom Baťánim, ktorý bol vyhliadnutý za kandidáta na ostrihomský stolec. Baťáni váhal s plánom súhlasiť, ale koncom roku 1775 privolil a budúcim rozdelením svojej privolil s týmto budúcim rozdelením svojej nádejnej arcidiecézy. Už 30. novembra 1775 cisárovna poverila uhorskú kanceláriu zostaviť trojčlennú komisiu pre uskutočnenie plánu. Komisiu tvorili podpredseda cisárskej komory gróf Karol Pálfy, dvorný radca Majlát a kaločský arcibiskup. Komisia si vyžiadala od ostrihomskej kapituly dvoch delegátov a zbierala dáta k utvoreniu nových diecéz. Ostrihomská kapitula v osobe kanonika Vilta a Sabo, budúceho prvého košického biskupa, podala protest proti rozdeleniu diecézy v dobe upráznenia arcibiskupského stolca sede vacante nihil innovetur. Ale komisia z návodu cisárovnej už robila plány. Prvý plán predpokladal utvoriť dve nové diecézy. Spišskú s Gemerom a Turňou a Banskobystrickú s Novohradom, Zvolenom, Turcom, Liptovom a Oravou. Druhý plán rátal aj s Rožňavskou diecézou s pridelením Liptova a Oravy ku Spišu. Konečne komisia sa zišla na dvoch zasadnutiach 23. decembra a 29. decembra 1775 v Bratislave. Prítomní boli kancelár uhorskej kráľovskej kancelárie gróf Jozef Baťány, kaločský arcibiskup, gróf Juraj Fekete, sudca kráľovského súdu, gróf Karol Pálfy, podpredseda cisárskej kráľovskej komory, biskup Bajzát, vicekancelár Majlát a Urméni, dvorní poradcovia, Kelc, dvorný tajomník a Škultéty, aktuár. Komisia sa rozhodla navrhnúť otrhnutie od arcidiecezy ostrihomskej územie, na ktorom je 266 fár a 53 kaplániek, a utvoriť z nich spišskú, rožňavskú a banskobystrickú diecézu. Spišskú diecézu bude tvoriť celkom 119 fár a 21 kaplánok, a to 82 fáry a 16 kaplánok na Spiši, 8 fár a 5 kaplánok Banského gelnického okresu bude pridelené Rožňave. 17 fár a 2 kaplánky na Orave a 20 fár a 3 kaplánky v Liptove.
Katedrálou novej diecezy bude kolegiátny chrám svätého Martina a rezidenciou dom prepošta Spišskej kapituly. Biskupstvo bude dotované majetkami Spišského prepošta, ktoré majú ročný príjem okolo 6000 zlatých, a majetkami Štiavnického opáctva s ročným dôchodkom 14000 zlatých. 10 spišskí kanoníci ostávajú pri svojich právach. Spišský prepošt bude zároveň farárom Spišského Podhradia, kde bude mať ročitý príjem 1000 zlatých. 38 spišských klerikov bude ďalej študovať v dvoch trnavských seminároch. Mária Terezia na nový rok 1776 vyhlásila utvorenie nových troch diecéz, vymenovanie Jozefa Batániho za primasa arcibiskupa Ostrihomského, Karola Salbeka za Spišského, Františka Berchtolda za Banskobystrického a Jána Galgóciho za Rožňavského biskupa. Bez toho, aby to bolo Svetou stolicou schválené. Na zákrok nuncia Tarufiho Mária Terezia obrátila sa 15. januára 1776 na svätého otca Pia VI. Listom Post officiosam nostri commendationem, v ktorom stavia pápeža pred hotovú vec, opisujúc podrobne založenie troch diecéz, menovanie primasa a troch biskupov a odôvodňujúc tieto kroky. Žiada o potvrdenie a požehnanie celého tohoto diela. Auctoritate sua pientissima stabilire velit. V ten istý deň vystavila aj literas collationales pre dotyčných biskupov, čo bolo ďalším narušením práva cirkvi. A tak založenie troch slovenských biskupstiev ukazuje, ako ďaleko absolutistická moc cisárovnej rozšírila svoje zvykové patronátne právo uhorských kráľov. Kancelár Kaunic poslal list cisárovnej kuriérom kardinálovi Alexandrovi Albanimu, ktorý ho dostal 25. februára 1776. On mal na starosti rakúske záležitosti v rímskej kúrii. K listu Márie Terezie bol pripojený aj list kancelára Esterházyho z 29. januára, v ktorom prosí o schválenie rozčlenenia Ostrihomskej arcidiecezy, ktoré však nazýva jednoducho požehnaním. Už 28. februára Albány odpovedal Kaunicovi, že navštívil vo veci svätého otca, ktorý je náklonný plán cisárovnej schváliť. To isté písal kardinál Albáni po audiencii 11. marca 1776. Pápež zveril celú vec dvom kardinálom. Boli to Giro a Negroni. Vec šla rýchle. Kardinál Negroni zveril zase vec svojmu synovcovi Petrovi Negronimu, ktorý bol tajomníkom konzistoriálnej kongregácie, čo mala na starosti zriaďovanie diecéz a menovanie biskupov. Vec šla preto tak rýchle, lebo pápež chcel mať dobré styky s Viedenským dvorom v tých napnutých pomeroch. Bolo to v predvečer francúzskej revolúcie a po zrušení jezuitského rádu, takže boli napnuté pomery. Konzistoriálna kongregácia vyhotovila 3 dekréty o zriadení nových troch diecéz 13. marca 1776 s podpisom monsignora Pietro Maria Negroni. Použila sa formulácia dekrétu zriadenia biskupstva Mukačevského, ktoré bolo v 1771. Dekréty všetkých troch diecéz sú si podobne. Spišský znie takto. Mám čítať? Nie. Dobre, tak len zakončím ešte. Bula Pia VI. Romanus Pontifex nesie síce dátum 15. marca 1776, ale bola definitívne vyhotovená neskoršie. Teda táto, ten dekret sa volá Cum Serenissima Domina. Bola neskoršie vyhotovená, nakoľko Kaunic nebol celkom spokojný s formuláciou dekrétov. Tam bolo napríklad, že zriaďujeme spisku kapitulu Opidum za Civitas. Takže to vraj bolo zasahovanie do štátnych záležitostí. Preto povedal potom, pápež napísal Episcopalem Civitatem. Nie len Civitatem jednoducho, ale Episcopalem Civitatem. Dobre, už končím.
Áno. Tak dekréty odišli z Ríma 16. marca a tak medzi tým sa vymieniali nóty medzi Viedňou a Vatikánom. Až 19. júna kardinál Albáni poslal do Viedne bulu, do Romanus Pontifex o založení spišskej diecezy. Regalium Principum Banskobystrickej a Apostolatus Officii Nostri Rožňavskej diecezy. Taktiež štvrtú bulu o patričnej úprave Ostriomskej arcidiecezy v súvise so založením nových diecez. Vymenovanie úryvok z buly Romanus Pontifex znie takto. Motu proprio ed excertach scientia prefátam civitatem scepusiensem a beadem archidiecezi strigoniensi penitus et perpetuo apostolica auctoritate tenore presentium dividimus et separamus et ecclesiam collegiatam sancti Martini in ecclesiam catedralem scepusiensem pro uno episcopo scepusiensi erigimus qui omnibus episcopalibus insignis privilegiis et prerogativis eisdem modo et forma quibus ceteri episcopi presertim Hungariae regni perfruuntur et gaudent cum omnimoda jurisdictione episcopali in prefata civitate scepusiensi et infrascripta diecezi. Vymenovanie troch biskupov nových diecez sa stalo na konzistóriu 16. septembra. Keďže medzičasom kandidát Rožňavskej diecezy kanonik Galgóci zomrel, Pius VI na návrh cisárovnej vymenoval za rožňavského biskupa Antona Révaja. Už len toto. Keďže posledný 44. spišský prepošť Jozef Karol z Biško umrel 11. mája 1774, zaujatie stolca novoutvorenej diecezy Karolom Salbekom nerobilo ťažkosti. A tak na sviatok patrona diecezy svätého Martina 11. novembra 1776 nový biskup ujal sa vedenia diecezy, ktoré v podivnej symetrii obklúčuje najkrajšie pohorie strednej Európy, Vysoké Tatry, zo všetkých strán. Hoci pri zakladaní spišskej diecezy Mária Terezia ako absolutistická panovnica prekročila svoju kompetenciu, neporiadiac sa vopred o veci Svätej stolice a vymenujúc biskupov pre neexistujúce diecezy, Svätý Otec Pius VI zažmúril nad tým oči a vyšiel jej v ústrety, keďže tu šlo o záujmy veriaceho ľudu. Salbek a jeho nástupci dokázali, že spišské biskupstvo bolo skutočne potrebné, ba svojim seminárom a učiteľským ústavom, prvým v strednej Európe, postavilo sa na popredné miesto medzi ostatnými biskupstvami. Prosme toho, ktorý podľa Jána má v pravej ruke 7 hviezd, aby sliadol milostivo na našu diecézu aj teraz na prahu jej 3. storočia. Osvietení, vysoko dôstojní a dôstojní páni, vzácni predstavitelia štátnej správy, nakoniec, aj keď s netrpezlivosťou, o ktorú vás chceme poprosiť o prepáčenie, že sa nám to dlhšie pretiahlo, po tejto koncelebrovanej svätej omši, tejto spomienkovej slávnosti, dovolte mi v mene biskupského úradu poďakovať sa všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tejto pre nás iste povzbudivej spomienke 200-ročného jubilea nášho biskupstva. Ďakujem predovšetkým všetkým rečníkom a prednášajúcim. Podobne nemenej ďakujeme štátnej správe za pochopenie potrebné k uskutočneniu tejto spomienky. Ďakujem vám všetkým, ktorí svoj vrúcný vzťah k matke diecéze prejavili ste touto účasťou na oslave jej narodenín. Vaša účasť na tomto jubileu veľmi presvedčivo potvrdzuje pravdu, ktorá medzi týmito storočnými múrmi je ešte presvedčivejšia, že totiž len raz za storočie si môže hoci ktoré biskupstvo pripomenúť takéto významné dátum. Preto azda, či iste, o to väčšia zodpovednosť pre generáciu, ktorej je dopriate jubilovať. A keďže ide o matku, ku ktorej my kňazi máme predsa len najbližšie, je na nás, aby svoju pozornosť po týchto jubilejných dňoch upriamili sme dopredu, aj keď zahmlistu, ale predsa isto a nádejne sa odkrývajúcu oponu ľudského ducha.
lodi nášho osobného kňazského života a iste našej pastoračnej činnosti prišiel vhod ten čerstvý vietor do plachiet v podobe Božích milostí i povzbudenia žehnajúcej ruky svätého Otca k tomuto nášmu jubileu. Deo grácia za oboje. Je potrebné do budúcich dní rozdrobiť bohaté sústo Božích darov, ktoré sme dnes vyprosili a obsiahli, na každodennú porciu verného plnenia svojich kňazských povinností a úloh, ktoré nás čakajú. Chcem vysloviť nakoniec presvedčenie za vás všetkých, drahí oltárni bratia, že po dnešnom zvýraznení kladov minulosti, ale rovnako kriticky do vlastných radov vyslovených záporov, všetkým týmto poučení budeme kráčať spolu s našim veriacim ľudom tu pod Tatrami dňami a rokmi 3. storočia našej matky diecezy tak, aby ona vždy mala z každého z nás len radosť. Je na nás samých, aby sme si pri vstupe do prvých rokov jej 3. storočia uvedomili, že je potrebné do nich nastúpiť s najväčšou hodnotou príkladu našej živej viery v Boha, 100% presahujúcich dávok nádeje i s horúcim srdcom lásky k Bohu i človekovi dneška. Zavezuje nás k tomu Kristovo poslanie, ite a učte, a pomoc Božiu i istotu vlievajúce slova Spasiteľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Ešte raz všetci naši vzácni hostia, ďakujem všetkým a týmto končím našu jubilejnú spomienkovú slávnosť. Chcem vás všetkých ešte upozorniť, že v poslednej rezidenčnej miestnosti je pripravená malá výstavka listín z dejín Spišského prepošta biskupstva, ako rovnako i gotické umenia, ktorú nech sa páči pozrieť. Pekne prosím všetkých našich hostí, aby po záverečnom speve s trpezlivosťou vyčkali ešte 5-10 minút, pokiaľ sa pripraví táto aula, a potom všetkých pozývame k slávnostnému stolu. Ďakujem ešte raz za pozornosť a k obedu prajem všetkým dobrú chuť.